Moje meno je Ľudmila Šedivcová, mám 20 rokov a moje číslo v súťaži Miss Slovensko 2016 je 10. Študujem na Univerzite Mateja Bela predškolskú elementárnu pedagogiku, čo znamená, že sa v budúcnosti budem venovať vzdelávaniu detí na prvom stupni a v škôlke. Dostala som sa k tomuto, myslím si preto, lebo mám dvoch mladších bratov a práve touto cestou som si nadviazala taký dobrý kontakt s malinkými detičkami. Mojím snom je mať materskú škôlku a rada by som to docelila po doštudovaní tejto vysokej školy. Najmladší brat sa bol Martinko, ten mal 6 rokov, oslavil ich pred 6 dňami. A starší brat Robko, ten má 11 rokov, už je piatak na základnej škole. Mať dvoch mladších bratov je veľká zodpovednosť, pretože im musím byť veľkým vzorom. Musím byť s niekým, na koho sa budú môcť obrátiť, musím byť zodpovedná takisto. Ľudovým tancom som sa venovala, keď som bola v prvom ročníku na základnej škole. No potom ma to odradilo kvôli našej pani trenérke, tá bola veľmi prísna. Dohnalo ma to k tomu, úplnou náhodou, že som sa začala venovať basketbalu. A bolo to práve preto, lebo keď som bola v druhom ročníku na základnej škole, tak chodil po triedách mladý pán trenér, ambiciózny začiatočník a snažil sa vytvoriť nový basketbalový tím. No a keďže sa mi veľmi páčil, tak som nahovorila rodičov, že teda chcela by som hrať basketbal. A nakoniec z toho vyšlo to, že som sa basketbalu venovala až 9 rokov. Mám veľa trofejí, hlavne z turnajov, len tie najväčšie úspechy sú strieborná a bronzová medaila z majstrovstiev Slovenska. Bohužiaľ, stala sa nešťastná vec. Práve na majstrovstvách Slovenska som sa poranila, zranila som si koleno a to bol dôvod môjho ukončenia aktívnej športovej kariéry. Po zranení a po ukončení športovej kariéry som skúsila modeling a nabrala som pár skúseností a myslím si, že bez nich by som tu teraz nebola. Moja modelingová kariéra sa začala v 14 rokoch, práve vtedy, keď som ukončila aktívne športovú kariéru. Precestovala som krajiny ako Indonéziu, tam som bola až 3 mesiace, bol to môj prvý výlet, teda job, kedy som bola prvýkrát až na taký dlhý čas bez rodičov. A neskôr som bola v Turecku na 2 mesiace, kde som oslavila svoje 18. narodeniny. Môj priateľ sa volá Juraj, pochádza z Dolného Kubína, má 21 rokov a sme spolu už 3 roky. Môj priateľ momentálne študuje na Univerzite Mateja Bela, kondičného trénera a telesnú výchovu. A taktiež popri štúdiu hráva hokej za univerzitný tím. Do súťaže Miss Slovensko som sa neprihlásila ja, bol to práve môj priateľ. Myslím si, že ja by som nenabrala tú odvahu, ale teraz som mu veľmi vďačná, pretože je to naozaj skvelá skúsenosť. Už teraz máme neskutočne veľa zážitkov a som šťastná, že môžem byť súčasťou tohto projektu.